Prispôsobiť panel nástrojmi. Kliknem na hlavnú ponuku Zobraziť. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Vzhľad. V dialogovom okne Vzhľad okna vlastnosti kliknem na tlačidlo Prispôsobiť panel s nástrojmi. Zobrazí sa mi ďalšie dialogové okno Prispôsobenie panela s nástrojmi, kde v ľavej časti mám v dispozícii skupinu dostupných tlačidiel, ktoré môžem pridávať do panelu nástrojov nasledovne. Kliknem na konkrétne tlačidlo, ktoré chcem pridať do panelu nástrojov, napríklad kódovanie, a potom v strednej časti dialogov okna potvrdím tlačítko Pridať. Automaticky sa mi toto tlačidlo prekopíruje do pravej časti do okna tlačidla na paneli s nástrojmi. Takto môžem postupovať aj ďalšími tlačidlami. Dokončím operáciu kliknutím na tlačidlo Zavrieť, tým sa automaticky zatvorí dialogové okno Prispôsobenie panela s nástrojmi a celkovú operáciu ukončím kliknutím na tlačidlo OK. Program v treťom riadku zobrazí všetky pridané tlačidlá v paneli nástrojmi, ktoré som pridal cez ponuku Prispôsobiť panel s nástrojmi.